Mne horí hlava. Počkaj. Absolútne. Ahoj blondiačík, ako sa máš dnes starý? Keď sa na piču. Keď si predstavím, čo ma čaká, tak mi nemá zle. Koko. To nie je len taktikou, chápeš to? Mať blond pojebaný. Nemá zle. Ja si nepamätám presne, čo včera hovorila tá baba, ale myslím, že dáva sa prášku 30 gramov a tohto 60. Tuším, že to ide raz tak, je tak? Je to tak, alebo nie je to tak? Prášok môže spôsobovať alergické reakcie. Pred domácim použitím sa poradte so svojím lekárom. Ako robíš si piču. Čo to kurva vôbec je? Máš poloznak Batmana na hlave. Mám taký kúty celkom, popravde. Sú tam nejaké. Ty koko, ja si to nechcem dávať na hlavu účet. Mne normálne navracané, keď sa predstavím. Dobre, ideme na to. Nebudeme to zdržovať, ideme hneď na to. Máme piči. Dobre. Dobre, vôbec neviem, jak sa to robí. Vôbec netuším, dobre? Vôbec. Otvorím prášok. Dám ho tam celý. OK. Víš, ja už nemôžeš na chuť zobrať. Či môže? Ja dostanem reakciu nejakú skurvenú. Ja zdochnem. Zničíš si to tričko. Ja ho kašlem, kúpme si nové. No ale nedávaj si to na nos. Toto ja potrebujem krv, všetko. Aj fúzi mu dá. Nie, žiadne fúzy. Takže, zlatíček. Počkej, ja som to Môže v tej pesničke s čím? To už ide aj koľko z hlavy. Koľko to mám na hlave? Môžem to na to položiť, ne? Na čo? No jasné. To je príjemné, keby tam mám vlasy. Takže mi to je hneď na tú kožu. Na kút si mi to švacla. Však to sa musí. Počkaj, prečo to hneď páli? Lebo to je peroxid. Ale hneď? No však to je silné. Ty kokos. Až na to, že... To niekoho tak do hĺbky asi. Počkaj. To musí, veď tam budeš mať čo potom. Že mne horí hlava. Google šíbe ti odpál. No, láhni si pod nohy. Počkaj, tak to bude páliť celý čas. Ja nie som ich zacítil. Čo keď si mám alergiu nejakú? Čo potom? Keď tak ti vypadajú vlasy, že ti odpáli vlasy. Ale Tak to si dám potom na cecky. znovu ti to narastie. To páli jak krava. Pokiaľ ti to neodpáli aj korienky. A tebe to už je jedno. Moc smiešné, fakt. Tak ty si z toho robíš stále srandu. Ja bych toto nerobila. Nechceme udať len kohúta bieleho? Horí mi hlava rýchlo. Aj tak, Už stopujem, teraz už začínam. Ale to musíš vydržať pol hodinu alebo koľko. To ako není sranda. To není, no. Ja som nevedel, že to bude takto páliť, ty kokos. Máš tam určite na sieti niekoho, kto si tiež farbí na blond. Kto si vás farbí na blond? A ako to štípe. Ty kokos, to nie je, že štípe, to horí. Ale Že pani Adamíková omylem šáhnete i na obočí. Kokot, tá zabudni. to by ma tu asi vynaháňal. Som ťa ostrihal v noci. Ježiš, tak to nie je. To Ďuri mi chce furt vlasy strihať. Bratranec môj, taký dobrák tiež. Horí mi úplne celá hlava. 100% mám alergiu a bude mať pupná na celej hlave. Keď mám na hlave. Páli to jenom, když máš alergii. Ja viem? To není pravda. Ja nemám alergiu a tiež ma to pálieva. Možno sa chcú aj títo dvaja prechádať. Hel, šíbe si. No počkej, končíme za chvíľku. To už? No, potom budeš už len čakať. Z peroxidu nemôžeš dostať alergiu. Na tom papieriku bolo napísané, že môžem. To sa robí. Skúška, už som ti hneď... To nevadí, vykašli na to. Na tričko. Nedávaj si to na kožu, mama, utri to. Ale mne to je jedno. Ja robím s inými chemikáliami. Nechcete ma tu zvaliť? Ináč trošku si ma nahneval, že len Google má profil, či čo to mám na tom Instagrame. No. To ako baby sú odkiaľ. Baby sú tiež, ale tu by som sa nemal to ako starať. Pretože
oni sa... Babi ma nechodia pozrieť počas streamu, chápeš, Google príde, oni ho poznajú všetci, on má vlastný emotikon, pozri sa, aha. Vidíš ho? Aha. Ktorý? Dívaj sa, tu ti to stopnem a dívaj sa. Ale... Rest Google, aj tam jeho hlava, chápeš? Ale... Babi nemajú. Ja mám pocit, že tebe to fakt bledne. Wow, mne hlavne padá koža už z hlavy, mama. Ja som jak Freddy Krueger hlavu mám. Ale to hádam nemôže takto rýchlo. Hej, kto sa farbí na blond? To nie... Ježiš Maria Google. Mne horí hlava. Počkaj. Absolútne. Ty kokos, ale to má normálne, no, chlapci a dievčatá. A počkaj, ty si robíš srandu, že to páli, ale to páli. Páli tak, že to nemôže vydržať? Lebo to nemôže vydržať už teraz. Miláčik. A to počkaj, prečo si mi to dala na... Kam zás? No píče. Čo je? Počuj, že nech ti to mama len natre. Však som... Že nemá to masírovať, či čo? Prečo? To sa nemá masírovať. Však a korienky bude mať čierne, ale potom. Keď sa to tam len natre z vrchu. Týko mne horí hlava. A to by mal potom... Nech ti to nemasíruje. Čo ona ťa počuje, kamoško, Ja kľud? ťa počujem, ale ide o to, že keď to nebude rovnomerne, tak bude čierno To žltý. nevadí, ja budem černo-žltý radšej, už to páli strašne. No dobre. Tak vybav. Takže si mi to vymasírovala do kože, vlastne. Však, aby si to mala aj od korienkov biele. Však to máš len 2 cm. Čo hovoríš, Rásio, jak to vypadá, dobre? Bohovo? Zajtra prídem. Či to rozbije oči z toho? Prečo mi to rozbije oči? Ešte raz? Nepočujem ťa. Že vraj mi to rozbije oči, kvôli čomu? Peroxid? Kámo, Doriči, ale to počujem ťa. rýchlo to mení farbu. Čo ti mne horí hlava, vy by ste ma tu zajebali. Ukáž im, čo si to kúpil. Ja neviem, čo to máš. Ja som kúpil kyselinu sírovú miesto oného. Počkaj, mi to už zbledlo. Ja ti hovorím, že už to má žlté, ale nie ešte úplne. To chce pár minút ešte. Týko, to páli jak kokot. Ja si myslím, že to odpálil asi. Dobre, nič Rásio, volá aj Sanicku. Zatiaľ. Rozumiem, ak to môže páliť. Od 1 do 10 na stupnici, že jak to môže páliť. Lebo toto je tak, keď je 10, že páláva, že sa chytíš akože ohňa alebo niečoho, tak toto je 15. Toto je horí úplne. Mám ti to strážiť. Aha, tu mi navrela žila už na hlave. No prísám ti. To nemôže to páliť. Víš, jak to páli? Čo vy dvaja zámizenci? Obočie, čo dá mi pokoj. Roxika, zabij ho. Zabij ho. On má profil, a ty bude. Ja by ho zabil. Svatačko. Ja sa potrebujem poškrábať niečím. USBčkom. Ja som poškrábal kožu, ty kokos. Nakoniec to bude tak dobre, že to budem nosiť. Aspoň nemáš kuty, lebo to mám natreté, ty idiot. Vieš, aké tam budú teraz kuty, to bude svietiť jak žiarovka. Ja boli tá hlava, ako keď odpravím. Máťo, počúvaj. Od 1 do 10, čo sa týka... Počúvaj sekundu. Počúvaj. Keď mal si melír niekedy na celú hlavu? Na celú som mal tiež, no dobre mi je malo, keď som mal 15. No, tak im povedz. Od 1 do 10. Ako moc to pálilo? Ty už dávaš strašný pád. Pozri si môj stream. Hneď, teraz. Ja končím za chvíľku. Iba si ho pozri a hneď ho vypni. Ja mám normálne, mi žily navierajú na hlave z toho a páli ma to ako kot. Čo ti jebe? A ty kokot. To Eminem. Povedz mi, od 1 do 10, ako to bolelo. Pálilo. Zajtra budeš 100% report dávať. Od 1 do 10. No pálilo to dosť, ale ja som tam dával, vieš čo, kde tam dávala či polystyren. Alobal na hlavu. Takže alobal. Alobal, ale to sa nemusí vraj. Ak si pekný, či jebe, zajtra im bude lepšie, môžeme ísť na obed. To sa teším, keď takto bude to To ty si choroba, so sebou nejdem nikam, pokiaľ nebudeš úplne zdravý, ťa mám piči. No ja mám 30 horúčku, ty kokos, že celá to na piču. No. Buono po salve, prečo máš jogurt na hlave? Díga tebe, idiot.
Je tam ešte niečo tmavejšie, či není? Ok, že nie som tu. Dajte mi pár minút, iba si oplatím hlavu, dobre? Odmietam. Odmietam. Čo ti jebe? Toto je čo? Real Slim Shady, boys. To je hnus, chlapci. Neviem, jak to prežijem. Fuj. To čo ako toto? Tam normálne mám spálenú kožu, dívaj sa od toho, vidíš to? Tu mám spálenú kožu. To je cukrík, skúpec. No ale vieš, čo to znamená? Že fuj. Môj barber mi napísal, že fuj a niekto to rád blond, jebne na to fakt. Zavolaj Matevi. Zavolaj Matevi. Plačeš? Čo vypadá? Čo robíš? Čakaj, kokot. Ja sa nemôžem smiať, ty idiot. Čo ti je, to sa vidí. Eminem, a podobáš sa, ty kokot. Sjebnutý. Vypadám, Luke mi povedal, že vypadám jak Draco Malfoy z Harryho Pottera. Ja som nevidel Harryho Pottera. Píče, škoda. Dobre to je, podľa mňa si nájdeš aj oné, frajerku. Siebriko, choď do piče, čau. Palo Hubert, to je kurva Palo Hubert. To je idiot. Prečo máš na hlave kečup? Jeb na to fakt. Čet, konec randy, dobre? Čet, hovorím vám, od teraz za 7 dní idem na plešato, dobre? Toto nebude dlhšie na hlave ako 7 dní. Proste 7 dní. 7. Vyzeráš jak polský pedofil? OK, 6 dní. 6 dní. Ešte niečo? Ešte niekto niečo? Ešte niekto chce ubrať deň? Ale nemusím si čapky, vieš? Nemusím vidieť kuty teraz. Počúvaj, mám tieto kraje. Ja to mám... Počúvaj, ja ich mám tak jemnučké. Oni ostali úplne jak... Toto ostalo, jak keby... Jak žaba, čo má na bruchu. Okolo kloaky. Toto má žaba. Toto. Ja tam mám také jemnučké. Ja to mám úplne jak... Ja neviem, ak zajtra pojem von, jak pojem cvičiť alebo niečo, tyko v tom... Mám peniaze, hneď som ich zacítil. Jak pojem kurva v tomto cvičiť, mi povedz. No do poля, pritoptať!